Jo, šikovo. Jo, vlastně hra... Jdem proti týpkovi, čo... myslím, že zo štyroch komunitních turnajů byl 4x to byl smyčka a 2 vyhrál. No a teraz ten balík, čo hrá, tak na tom turnaji vyhrál úplně všetko. Mm-hmm. Ale teraz ho prvý raz někdo porazil, no tam kontrol ho porazil, jako UVčkovi. Agro. No tak to je jasné, no to musí vyhrať kontrol. Začínať dobre proti takému, no ale nemám tu na žiaden power, to musím vymeniť. Mi začína byť zima. No a tu na zasa nemám shadow power, takže toto musím vymeniť, no. Nemám prostě shadow. No ale mám tu kopu discardov, čo není úplne to, čo by som chcel proti agro. Do 5 už jít nemůžeš. Můžeš jít do 7, kde ti to nas... kde ti to naschvál nasáčkuje 2 až 4 power. A potom můžeš jít do 6, kde ti to tiež naschvál nasáčkuje 2 až 4 power. Takže vždycky máš 2 až 4 power, to první má nebude. To tam nič nemá na tej ruke. To sú jeho jediné dve non-power karty, on tam má 4 power. No, no tak má to pokrivce. To je agra. No tak vyhodím mu toho za 2, že ho bude si hrať zase toho za 1. A potom mu tam postavím blokera, akože čau. Wow. Vyhodím toto a na to sa asi nedostanem až. Jako na mňa teraz dobre, keď mám takýto 6 kary 1. A tohto potiahol z vrchu, čo mu boosti ostatných onis, ale tomu ako vyp silence nem to nebude boostovať. Dinosaurus dobrý. To asi jo. No teraz som mu tam postavil proste blokera, cez ktorého sa nedostane a ďalšie kolo mu tam dám ďalšieho. Musí proste ťahať odpovede. Čo tam má akurát Giant Growth a Sorcerový Lightning Bolt, no. Má jediné proste jeho odpovede. A little inspiration. Ešte potom môžem toto na lifesteal si dať, nasať životy. No, má 3 dvojku už, no. Ale tomu môžem stun dať aspoň. Hej, ako ja mu dám ten stun určite, ale rozmýšľam, či mám s týmto útočiť, alebo radšej blokovať, nech mi nesundá ten armor z toho dinosaura. Ale to asi, ne, to asi mi nevadí, lebo keby to tak zahral, tak ja mu niečo bloknem a mu to zomre. Takže ja proste môžem normálne agrovať, ja som teraz lepšie väčšie agro než on. A niekomu dám stun, ale neviem či zrovna tomuto, že či nebude lepšie. Čiže tam sa umí posíliť, jo? No až keď by dal 9 damage, ale tento keď dá 1 damage, tak sa posíli na 2-3 tiež, takže možno radšej to. A není lepší tu 3 dvojku. No jasné, no a potom niečo bloknem, no ako jasné, ja som mi to uvažoval, asi to je lepšie takto. No a teraz to má nejaké karty, čo neviem, má tam veľa power, dúfam, že má všetky 4 karty power. Čo ako môže sa kľudne stať. Tak dve určite, no. Inak aj tohto zahral za power, to je power, čo ti dá ako ešte unit. S týmto je trošku horšie. No tak bloknem najväčší, on si za to síce potiahne kartu, ale to až tak nevadí. Ja sa pozriem, čo si tam potiahol. No, nemá tam nič, má tam všetko power, power, power. OK. No asi nasajem proste životy, aby som mal, ako, aby mal väčší problém ešte. To riešiť nejak. Nie, to má akurát to 3-2. Mám 29 života, 3-4 blokera, 2 blokera, nech si to rieši, keď tým proste nemá žiaden non-power. Teraz sa tvári, ako keby potiahol ten Giant Grove, čo tam hrá.
Ale mne nevadí, no tak aspoň vyláka, ne? No. Neviem, či zrovna to chcem blokovať. A on za to ťahá karty, keď to blokne totiž, no on teraz ako hľadá odpovede. Protože ono to, ona seba dal weapon a ten to ťahá, keď niekto zomre s weaponom, no. Teraz tam ide ďalšiu 3-2 akurát. No a tu nám utíka klok, no, to už za chvíľu dostane toto, samo o sebe. Utočiť mu do toho nebudem, to by mi zomrelo. Si potiahol ten Giant Growth, tak vyzerá. Inak by neútočil s týmto. No nič, no tak aspoň bloknem toto. Giant Growth. Mám 4 krát, jo? Tam hrám. Oh yeah, I can fight too! No, to byl do 6 karty, no, moc rychle. Taký bol som za 6. No. Oh yeah, I can fight too. Zalíznaš. Glory in combat. A scar is a lesson. Nevychádza mi to okolo, no. Jo, jsem no, tak... To nemůžeš procykli ten druhej? Ne, taky... nemůže, no. No, to je suks, no. Tak to bylo možná to jedno kolo, jak jsi tam měl ten discard na prázdno, no. Že kdy místo toho byla ta 2-2, takže to bylo. Jakože jsem mohl, no, tak ale to... Keby zrovna vtedy třeba spotěhol tu, jako ten Giant Grow, tak jsem vysmátý, no. To byla škoda, no, to bylo fakt těsně. Tady ty turnaje jsou jednou za měsíc. Tady ty komunitní. Bolo to raz za týždeň, keď zrovna není veľký turné, ale je, jak je zrovna sezóna, že ono to chvíľu býva, chvíľu zasa nie. Jak som ma snažil vytrikovať, že proste, že want to be on the draw. Čakaj, mu napíšem, že ja. A môžeme hrať. Ako keď som na tom minulý víkend hral proti tomuto, tak som to dával ešte s veľkou rezervou, že väčšinou som aj potiahol oboje vrata, čo mám ako z markete na to. No, tohle bylo sucks, no. To som nemal proste. Když si diskard do prázdna a pak to nalízal dobře, no. Jako on nič nemal a potom ťahal a zrazu už to tam mal plný board.
tak to toto vlastne... Mám vieš kúpul Iron Money, jo? Čo, ešte nejakú kartu. Ty by mohli v ďalším peču upraviť to začínání, aby si to dovolil učiť. Oni sa už tomu myslím nejak vyjadrovali, že proste, no, že... Tam poriadne nestiahli implantovať tie veci, čo chcú, no a tak, no, je to také komunitné, jaká. Ty víš, kto začína ešte predtým, než sa doma Liga, no, to je dobrý. No? To je dobrý vidieť. Ale väčšinou teda, jak to není takýto druh turnaja, tak nevieš, čo on hrá, takže ti to je také no, nič moc no. Informácie. No, a sú tam aj monobarevní balíky. Sú, ale sakujú väčšinou. Jaj. Som si říkal, že by to bylo nejakú monobarevní. Mne sa líbí tá žlutá barva, tá s tým time sigilem. To vypadá docela dobře. No, len... Ja som mal postavený tú žltú farbu mono, len keď to hráš so shadow, ako s tou fialovou, ani tam nemusíš mať moc tých shadow kariet a je to proste tisíckrát lepšie než mono. Jo, okej. Okay. Mne sa vidí, že ako je za 4 many, je to XX, podľa toho, kolik máš tých time power. To je za 4 many, pokiaľ sa 5, 5 alebo 6. Tak keď to skombinuješ so shadow, no. Tak tam máš za 4 many, 1-1 deadly unblockable a na comes into battlefield ti dá toho XX, čo sa posilne za ten time. Jako na battle. Áno, áno, že príde ešte s tým dokopy. Čiže až prdel. Lol. Okay. Ten sa tam práve hrá, no. No, to sa nedivím. Takže ho to vytáhne z decku přímo, jo? Nie, z ničoho, to proste create. OK. Toto nechám, to je v pohode. Jo, máš křivku 1, 2, 4. Jo. Jo, za to bude v pohode, pretože mám tam vlastne ako... Mám tam vlastne ako... rampu. A narampiť sa do najlepšie karty proti agru. On na to nemá odpoveď a jak to už raz procne, tak to nemôže vyhrať. Preto neviem, čo je nevyhrateľné. No už tam nemá nic, co by ho zabilo, jo. No ako môže akurát s tým Giant Growthom alebo dať dve blesky. Ale inak to nemôže riešiť. Či to za dve many to je rampa? No to je rampa, ako rampan Growth. To je jediná v tej hre tam, inak sa moc nerampa. Ale inak ten, čo je za XX a sa posunie za time, je blbý kvôli tomu, že keď tam niekto dá, že silence, že mu umáže tú schopnosť, tak on je potom 0-0. No, to som si všimol, to už mi nestalo. Nedal počítač na neho. No teraz... No, vidíš, on ani nemôže útočiť. A ja keď mu teraz niekoho proste s týmto sundám, tak už to je pre neho nevyhrateľná situácia v tej hre. Ja môžem hneď to proste dať a... Aby si toho neposilnil s niečím ešte. A môžem aj útočiť, pretože ako Giant Growth nemá, to by už hral. A možno, ako nechcel, hral by to. Myslím, že to nebudem mať, alebo môžem pre istotu plusnúť. Nebudem to riskovať, že by proste sa ma snažil vytrikovať na to. Kvôli dvom damage-om. No nič, ako ja tohto môžem zahrať kľudne aj na prázdno, to nevadí. A ďalšie kolo zahrám toto ešte k tomu, ako to je pre ňa už nevyhrateľné. Si myslím. Toto je najsilnejšie, to je vlastne čisto kôl proti agram, ako v tom balíku. Inak to 1-5 nič nerobí, ale ako... Na jedničky detače. Flyingy. No, tak môžem proste útočiť s duchom. Kľudne aj s tým detačom. A nebudem to riskovať. Zbytočne. Teraz nemôže hrať units. It is time to end this.
za 5 mám ten 5-5? Za 6. Za 6 mám 5-5. Ale na, za každú influence, čo dostanem, tak to ešte posunie všetky units z balíku. Aha, posilňuje. Že už sú o 2 väčšie teraz. A ešte Slay som dostal. Okay. To môžem ešte vytrikovať nejaký ako výhodný blok. Môžeš utočiť všim, no? No, áno, áno. To je jasné, že neblokujem, ani aby som neblokujem. A teraz vlastne, keď sa bude cítiť, že môže útočiť, ako už je to v pohode, tak mu niečo zabijem a ešte si dám 1-1 Flying Deadly zase na to. No, toho môžeš bloknúť, no, tým 1-1, no, hneď môžem blokovať potom. No, toto je úplne. Od toho 1-5, toho tam máš kolikrát? Môžeš mít jednou? Ja ho tam 4-krát, tam, nie, to nie, tam nie sú legendy. Tam je len hero, ale to nič neznamená, to len sa kombinuje s inými kartami. To ako nič neznamená vôbec. Jo, to je v pohode, tu môžem bloknúť a jak bude mať Giant Grow, tak mu tam proste zahrám ten Slay. On tu bez tak len zautočil kvôli tomu, aby sa tu potiahol kartu, lebo hľadá nejakú odpoveď. Ale ty máš ďalšie 1-1. Môže mať ešte ďalšie. No, našiel odpoveď akože, ale to mu dá za 3, ako, takže ako proste... To je ešte stále málo. Jo, ale... Môžeš dodať, ak som mu dobiť tu 3 pokusy, ne? Môže, no. Alebo skôr toto. No, však to, líže karty, no. Oh, I could make. Ako nakoniec ho zabil, ale s veľkými stratami, ja to už nedá. Lol, a pozri, teraz sleduj kačere, no. Preste. Welcome. No mal som tam vrata, že zabije všetko za 2 menej, no takže ako proste zabil by som jeho strasranú stola a môj by mi ostalo všetko. OK. No, potřebuješ tu 1-5 znova líznout proti němu, to byla fakt dobrá. Ještě s rampou do vlka, no, ale teraz nebudem začínat, to je problém, no. Kolik v deku? 25 je minimum a toľko aj hram. To je minimum? 25 je minimum, no. Že nemôžeš mať menej. Pavru, nemôžeš ani. Okay. To asi nechám. Není to dobré, ale nechám. Ale no, toto nechcem zahrať za jednu, to si chcem počkať, aby som mal, keď budem mať nejakú unit k tomu, aby som si pohľadal vrata. No, nejakú unit potrebujem k tomu. Dovtedy nejak uzdržovať. S tým slejom. Ale nech má niečo za jedna a niečo druhé za jedna, ako pred tým minulú hru, lebo to je hrozne rýchle potom. Takže 3-2 hejt doma. No, ešte akože 2 ešte musí zaplatiť neskôr. Jo. Tak ešte kolo nič moc nezahraje. Ani ja nič nezahrám. Mám jedno zabíjanie na ňa. Jo. No niečo mu dá štít. Ach, jaj.
Můžeš reagovat na vykládání příšer? Ne. Tím instantama? Ne. Kdy teď vyložil toho 3-2, který když mu chcípne potvora, tak lízne, tak už... Myslím, že na to nie. Okej. Okay. To jsme možná mohl zabít už tu... Ta 3-2 tam má taky weaponu, nebo nemá? Nemá. No dobré, že mu nič ďalšie nedošlo. To možno uzdržuje až k tomuto, ako keď sa tam má takto. Giant growth bez tako. Možno. Channel inner peace. Si teraz dal weapon na vrch balíka s týmto. Ježiš, proste 3 za 6 mi dojdu. No ako chce a on tam má za 4 plus 2 plus 2, čo dá ešte nejak 3. Proste strašný kotel damage to dáva, on to dá na tohto za štítom, aby som mu s tým nemohol nič robiť. On má Aegis, jo. Presne toto, plus 3, keď útočí, tak dá ešte za 2. A zostanem s jedným potom. Každý kolo, když útočí, která zapadá. No, jak já už jsem tu ví, prostě, to mu stačilo zaútočit jak GG. A už ani ne. Prostě u agro začínal. Ty vole, to je rychlý. Popadlo, ne? No, je 6. asi až. No, to dává rampu, takže 5. Ale já jsem byl jako na draw. No. Takže jeho ano, 5. 5. jeho 5. no. Takže ja už vlastne som, myslím, že vyradený som prehral dve hry. Tak druhú hru som vyhral, ja vyhral som. Dobre, no tak proste... Dve hry 2-1, ale tak ako sa dalo čakať, lebo to boli ako silní súperi, ako všetci finalisti, ten to dvakrát vyhral, len ten proste asi 4-krát vo finále, no? Alebo tak neviem. Jako to, ty první to asi nešlo vyhrať, no a tady to agra, to byla škoda tam tie jedniky. No. Tej prvej, no. Tam pak potahal ve zvršku. Okej, okay, no. Takže ja myslím, že už nebudem hrať ďalšiu, pretože je to double elimination a som prehral dve po sebe, takže týmto koniec.